Autizmus je trošku taká kontroverzná téma. Pre mňa to bola veľmi kontroverzná téma. Tí, čo ma poznajú, vedia, že do tohto som veľmi nechcela šprtať, pretože autizmus zase v povedomí ľudí je to také... Jednak je tam problém s tou diagnózou ako takou. Nie je to ochorenie, ktoré povieme, že máte tento gén pokazený, povedzme laicky, máte pokazený tento gén, tým pádom máte diagnózu autizmu. To tak nie je. Diagnóza autizmu je založená na celom komplexe niekoľkých symptómov, ktoré vlastne sa tak nejak pozorujú na tom dieťati a ak ich tam je nejaké to množstvo naozaj, tak naozaj vieme vyhodnotiť, že áno, tam je ten autizmus. Ale všeobecne sa dá povedať, že aj ty, aj ja máme určite nejaké jednu, dve, neviem koľko črt toho autizmu. To je jedna taká kontroverzná vec. Druhá kontroverzná vec, stále sa úplne nevie, čo nám presne spôsobuje nejaká zase jedna konkrétna príčina, ktorá by spôsobovala ten autizmus. Stále sa tá príčina úplne nevie. Takže aj tam uvažuje sa, respektíve berie sa do úvahy tak veľké množstvo génov, takže ako genetika áno, tá hraje v tom rolu, to vidíme, lebo sa to dedí vlastne v tých rodinách. Je to tam nejaké to vyššie percentuálne zastúpenie, takže genetika hraje určitú rolu, ale takisto sa k tomu pridáva aj to environmentálne pôsobenie, to znamená ďalšie vplyvy z toho prostredia. Takže ani v tomto to nie je úplne jasné. Takisto tá symptomatika, tie prejavy toho autizmu sú tiež zvláštne. Keď si pozrieš, mnohí ľudia ti povedia, budú ti rozprávať o autizme ako o ochorení, ktorý je v podstate, no povedzme, oni ho vedia vykresliť tak nejak delikátne, pekne. Tie deti majú... Sú talentované v niečem. Presne tak, sú talentované, ide im to dobre s číslami. Je to častečne i pravda, že? Ale... Určite, je to pravda. Oni sú proste v niečom iné, výnimočné, oproti povedzme bežnej populácii. A na druhej strane ale potom počuješ zase ľudí, ktorí ti povedia skoro pravý opak, že pre nich je to vlastne... Skoro 24-hodinová péče. Presne tak, presne tak. Dospelého. A dali by čokoľvek za to, aby len trošičku vlastne sa niečo zmení, čokoľvek, čo by im aspoň trošku nejakému symptómu uľavilo tomu dieťaťu.